Takže day 98, ideme hitnúť ruky. Dneska mám takú myšlienku, že robiť kardio pred cvičením je dosť veľká blbosť, alebo teda v krátkosti pred cvičením, alebo podľa mňa aj celý ten deň pred cvičením, že keby sa ráno zobudíte a skôr robíte kardio pred cvičením, lebo to je, potom uberáte si do konca dňa, teraz jak na schvál mi tu idú motorky, susedia má motorky, ale že na schvál si uberáte energiu, že podľa mňa skôr choďte cvičiť a potom robte kardio, lebo unavíte sa v tom kardiu, ešte keď robíte nejak proste intenzívne, tak to je proste, že buď by ste si proste, už neviem, jak by sa to dalo zachrániť, proste podľa mňa to je blbosť a podľa mňa super je robiť low intensity cardio. Ale vsúvka ešte do toho videa som chcel povedať, že to low intensity cardio som myslel akože kroky, že nerobí nejaké proste, že idem si teraz zabehať, aby som mal kilometr pod 5 minút. To je akože, to už je high intensity cardio a robiť hociaký ten HIIT training, HIIT cardio, je za mňa, keď vás to nebaví, alebo teda nie ste nejaký multi-športovec, teda flexibilný, že aj chcete mať kondičku, že sa sústredíte 100% do cvičenia, tak je to fakt, že by som dokázal tvrdiť, že to je counterproduktívne voči cvičeniu. Takže to. A chcem vám ukázať, že som trochu v bojových podmienkach. Malujem. Takto som si... takto mám zariadenú izbu, že som zmenil posteľ. Predtým som sedával na posteli, teraz som tu hodil ten gauč, čo bol za posteľ pri stene, že logický posteľ, teda gauč, bol najďalej od telky, jak sa dalo. Zbierka monstrov. A túto bojové podmienky, že ešte idem vrtať svetlo si do kúpelky, ale že malujem zárubne a hentam v tej chodbičke sú schody dole do pivnice a tam sú furt dvere otvorené, takže mačky môžu behávať, takže mám taký trochu strach, že musím to urobiť dneska, lebo keď by som cez noc, tak by som mačky vbehli a trochu sa o to bojím a späť do izby. Pre-workout vypitý a ideme hitnúť ruky, takže čus. Skúšal s jednoručkami, že jak budem cítiť ten JM press, ale poviem, že bolo to strašne nestabilné a musím sa to naučiť ešte tento pohyb robiť, keďže je to úplne čo nové pre mňa. Ale bolo to dobré, ja som to cítil v tom tricepse.
vlastne aj on. Prázdnik už začal, aj? Áno. Ja ešte mám výlet do Tater. Ja mám dobre. No, nie je to zlé. Je to super, že nie je to zlé. By som menil. Prečo to pičovina na akryl? To je strašná pára. No má krídlo vybané. Južná Amerika. Nie, že by to asi to brúško. Čo? Brúško trošku asi. Nedáme vidieť ten pekáč. Čo? Takže už sme po tréningu. Pozvolkiaľ mil je vlastne takto. Neviem, či na to bude vidieť. Zapneš svetlo, prosím ťa? Či na to bude vidieť, je to vlastne kuracie so šalátom, zase trochu sojovej. Je to 180 g kuracieho, 120 g vlastne zemiakov opečených, uvarených a potom opečených. A nejakých šalát zo záhrady, paradajka, vlastne sojová a ten Jimmy Cezar šalát dressing. Super jedlo, do katu, low calorie, všetko toto, všetky tieto kokotinky okolo a dneska je taký plán, že ráno som mal 81 kg, takže už mi chýba len kilo schudnúť do konca katu. Ja som vlastne spokojný s tým, jak vyzerám. Dneska sa bude ešte robiť kardio, čiže vlastne chôdza, budem si urobiť tých 10 000 kalórií, 10 000 krokov. Ja len chcem povedať, že robiť kardio je extrémne jednoduché, alebo teda páliť kalórie cez kardio je absolútne jednoduché, keď si nájdete nejaký spôsob, ktorý vás baví, alebo teda ktorý dokážete robiť furt, lebo keď vás napríklad nebaví bicykel a chcete robiť bicykel, teda nechcete robiť bicykel, tak sa pri tom neudržíte a neudrží vám sa ten spôsob dosť dlho. A to isté s behaním, to isté plávanie, podľa mňa baví každého, ale nedá sa chodiť plávať každý deň. Ale chcem povedať taký easter egg do dnešného videa, že opa, žlté auto. Takže každý, kto toto videl, si teraz povinne dá jednu do ramena. Ha! A budem ešte vlastne malovať zárubne, takže na dneska asi toto je koniec videa, takže lúčim sa, vlastne pred chvíľkou bol zostrih z rúk, takže lúčim sa, čus.